Takže čus ľudia, vítam pri dnešnom novom videjku. Viem, že videjko nebolo strašne dlho, fakt som nemal čas, ty vole, v kuse som niečo robil, práca takto, chápete? A presne preto som sa rozhodol, že vydám toto videjko. Je to taká malá súťaž, aspoň niečo, inak ukradol som policajné auto, len tak. Viete ako, to pre efekt. A proste ide o to, že máme tu Bomb Black, Doom Boom, Purple a máme tu potom ešte raketky. 2 balíky, takže ak chcete tieto petardy vyhrať, ktoré sú tu, tak dajte like na toto videjko, budem si to kontrolovať. Verejne to zdieľajte, toto videjko, na svoj Facebook alebo Facebookovú stránku, hoci kde, tak aby to bolo verejné. A ešte k tomu napíšte do komentára svoj e-mail, kde sa vám ozvem, keď vyhráte. Ak vyhráte niekto náhodou z blízkosti z Prievidze, tak vám to osobne donesiem na tom policajnom aute jak šéf. A čo vám ešte poviem? Som zase na letisku krásnom. Už sa otočíme. Som zase na krásnom letisku proste a stačí napísať do komentára svoj e-mail, dať like, zdieľať toto videjko a to je všetko. Môžete vyhrať tieto petardy. Dokedy bude táto súťaž trvať, vám dám do popisku. Takže držím palce a určite si natočíme videjko, jak budem losovať výhercov. A poprípade si natočíme, ak to pôjdem výhercov viesť zaniesť osobne, takže možno teraz videjka nebudú vychádzať často, ale tak dúfam, že to nejak vydržíte. Ďakujem za pozretie, zapojte sa, čus.